Ale ja si spomínam takú príhodu, to bolo tu na Kolíbe ešte, keď boli filmové ateliéry. A existuje taký veľký ventilátor, ktorý sa volá Vetroduj. Uh-huh. A to, keď pustia, tak to fúka do záberu, akože je vietor vonku, keď v exteriéri. Uh-huh. No. A ten, čo obsluhoval ten Vetroduj, si doniesol výkaz pracovný svojmu produkčnému, nebudem ho menovať, nie. A ten mu to prepočítal, hovorí, počúvaj, Šáňo, však to je blbosť, však to ti vychádza veľa. Akože veľa, no to ti vychádza 25 hodín denne, no to ti nemôžem podpísať. On sa zamyslel a povedal, ale ja som robil aj obedné pauzy.